Čítanie zo zbierky Anny Ursíny Život v rytme Valčíka. Zbierka je nominovaná do súťaže Kniha Turca 2024. Vôňa ľudskosti. Naša stará mama Jamrišková nevynechala v Sučianskom evanjelickom kostole ani jednu nedeľnú či sviatočnú bohoslúžbu. Dokonca si neodpustila ani nedeľné popoludňajšie služby Božie, ktoré sa konali o 2:00 popoludní. Navštevovalo ich len zopár najvernejších cirkevníčok. Aj keď tieto postupne starali a vymierali, tak dlhoročný sučiansky evanjelický farár, brat Ján Konvít, od nich musel upustiť. K návšteve kostola sa snažila viesť odmala aj nás, vnúčence. No na mňa a môjho brata to akosi neúčinkovalo. Nedostali ma na bohoslúžbu ani na Vianoce. Čo však ostalo v mojich spomienkach, bola návšteva starej fary. Za môjho detstva sa tam chodilo počas adventu na večierne. Neviem, či som už mala 10 rokov, keď ma jednu stará mama zobrala so sebou. Vstúpila som dovnútra zborovej miestnosti. Prvé, čo ma v nej zaujalo, bol nápis na čelnej stene v starom nemeckom gotickom písmu. Opýtala som sa starej mamy, čo je tam napísané. Pane, ke komu pôjdeme? Slova večného života máš, odpovedala mi starká. Zapamätala som si už navždy tento biblický text z Evanjelia podľa Jána. A tiež som hneď poznala, ako sa v Švalabachu píše spoluhláska K. V zborovej miestnosti bol v rohu vpravo od dverí harmóniu. To bol hudobný nástroj, na ktorom vtedy hrával kantor Juraj Bízik a po ňom Miloš Kyselica. V strede vnútornej steny zasadačky bola pec, do ktorej pani kostolnička Mária Ociepková včas zakúrila, aby nám nebolo zima. Usadili sme sa na stoličky a prednáška o živote a misijnej lekárskej činnosti doktora Alberta Schweitzera sa mohla začať. Prišli sme len my dve, ja a moja stará mama. Napriek tomu nám brat farár Konvít vyše hodiny oduševnenie a zanietenie rozprával o tomto alsaskom evanjelickom teológovi, hudobníkovi, filozofovi, kazateľovi, lekárovi, filantropovi a pacifistovi. Keďže sa život a dielo tohto vzácneho človeka nedalo vtesnať do jednej prednášky, prišli sme na starú faru o týždeň opäť. Dozvedeli sme sa, že Albert Schweitzer sa narodil 14. januára 1875 v Hornom Alsasku. Bol synom evanjelického kňaza. Bol veľmi hudobne nadaný. Od malička hrával na klavíri a neskôr aj na organe. Uchopil a znovu sprítomnil dielo Johanna Sebastiana Bacha. Ukončil teologické štúdium, získal doktorát z filozofie a ako 30-ročný začal študovať medicínu so zameraním na tropické lekárstvo. V roku 1913 odcestoval spolu so svojou manželkou do francúzskej kolónie v rovníkovej oblasti Afriky, dnešného Gabonu, aby tu v misijnej stanici vybudoval nemocnicu. Všetko za vlastné finančné prostriedky, ktoré získal za koncertovanie, prednášky či ako pomoc od svojich priateľov z francúzskej evanjelickej misie. Neodradili ho ani náročné klimatické podmienky v tejto oblasti, ani africká bieda, ani obrovské kultúrne rozdiely medzi tzv. Európskou civilizáciou a prírodnými ľuďmi. Jeho presvedčením bolo, že humanitné úlohy vo svete musia mať na mysli človeka a nie príslušníka určitého národa či vyznania. Nedal sa odradiť, ani keď sa druhýkrát po prvej svetovej vojne v roku 1924 sem vrátil znova
A nemocnicu musel začať postaviť osnova, pretože bola zbújaná. Viera v Ježiša Krista mu dávala silu a urobila z neho nebojácneho, vytrvalého a nezlomného človeka. Z toho pútavého rozprávania pána farára Convita mi veľa utkvelo v pamäti. Asi preto, že som v jeho slovách zacítila vôňu ľudskosti. A teraz po rokoch si myslím, že brat farár Ján Convit mal čosi s doktorom Schweitzerom spoločné. Rovnako ako on mal rád ľudí. Mal zásluhu na tom, že aj v období potláčania kresťanského náboženstva Sučiansky zbor evanjelickej cirkvi augsburského vyznania pretrval. Svedomito pripravoval žiakov na konfirmáciu. Bol aj autorom knižky Vyznanie viery, ktorá bola príručkou pre evanjelických katechumenov i konfirmantov. Na starej fare organizoval stretnutia evanjelickej mládeže, na ktoré som začiatkom 70. rokov chodievala aj ja. Z tých čias si najviac spomínam na pálenie vatry 6. júla na Čapíku. Konala sa tam pietná spomienka na upálenie majstra Jána Husa. Slová brata farára, praskajúce drevo, jazyky ohňa, aj prvýkrát videné svietiace svetojánske mušky zanechali vo mne hlboký dojem. Ján Convit pôsobil v Sučanoch obdivuhodných 55 rokov. Tak ako on mal rád svoje ovečky, tak si ho aj sučianski cirkevníci vážili ako dobrého pastiera. Veď dá sa vôbec milovať Boh, ak skrz jeho lásku nemilujeme ľudí? A ako povedal Albert Schweitzer, jediné, čo bude, keď odídeme, budú stopy lásky, ktoré sme tu zanechali. Svet sa mení a vyvíja, ale podstata človeka, jeho základné potreby a zákonitosti života sa nemenia. Len mám taký pocit, že tej láskavosti a vzájomného pochopenia je v ňom v súčasnosti ako si pomenej. Že je odsudzenejší a vôňa ľudskosti vyprcháva. Takisto ako vyprcháva povedomie o diele Alberta Schweitzera v dnešnej európskej populácii. Možno by dnešný svet vyzeral inak, keby viac ľudí, podobne ako doktor Schweitzer, tvorilo v prospech celku a menej ľudí ho ničilo pre svoje sebecké chúťky.